Takže dobrý deň diváci, vítam vás u ďalšieho videa. Ideme získať túto markerku, Liquid Marker. Dneska sa pokúšam získať Zen Marker. Teraz idem získať Snowman Marker a tu je tá Mega Marker. Máme hint a teraz musíme ísť do domu. Clouds, Pepper Marker, Fire Marker, tu máme Cloud Marker, je čokoláde coin. A to dám do tej fontány a uvidíte, čo sa stane. Tu je piňata. Jedna markerka sa schováva v tom lízatku. Správne, je to Hard Lollipop Marker. Pôjdeme na tú fontánu a budem mať Zin Marker. Dovidenia diváci, dajte like a odber.